V dnešnom dieli uvidíte. V tej vanne proste morzovka. Ale najprv. Zdravím vás u ďalšieho videa, tentokrát to bude znova z Keep Talking Nobody Explodes. Ako som si všimol, tak sa nám minulý diel aj páči, je tam teda 12 lajkov približne a 100 zliadnutí. A dneska som tu nová s Domčom. Zdar. Aj po rusky, že zdar. Či to je... Dobre, Domčo už má pripravený svoj manuál. V minulom dieli sme zahrali 1, 2, 3, 4, 5 bomb. Sme... zneškodnili a na dneska nás čaká, že vraj, že 7. Takže toto možno, že bude dlhší diel, alebo dáme iba 5, uvidíme ešte ako. Uvidíme. No, a to bude horšie, že asi ich bude iba 5, lebo budú oveľa ťažšie, čiže možno, že vybuchnem, alebo nevybuchnem, uvidíme. Takže prvá bomba, hidden message, štart. Dobre, priprav sa. No, a nehovor mi, aké tam máš dráty, ja sa ťa budem pýtať. Dráty, dobre. Máme... Koľko máme minút? Ježiš, vieš, čo sa mi to ukázalo z druhej strany? 5 minút, takže dráty. Dobre, koľko? 6. Máš tam, nie sú tam žlté? Nie. A posledný čisté sériové čísla, no posledné číslica sériové čísla je lichá, čiže párna. Áno. Tak tretí, tri. Ne, zle? Ale nemáš tam žiadne žlté. Nie. Ježiš. A posledný číslica sériového čísla bomby je lichá. Čak 8. No, tak ideme ďalej, neviem prečo to tak je. Dobre. Morzeovka. No, morzeovka. A to si to nemôžeš musieť hovoriť. No, dobre, počkaj. Počkám na dlhšiu pauzu. Ježiš, toto padne zle, to vidím. Ježiš, už prestaň! Keď bude medzera... Áno, však čaká na medzeru. Dobre. Bodka, dlhá, bodka. Ježiši, ja nestíham. Ja nestíham, prepáč, ja nestíham. Vieš čo, poďme na niečo iné, dobre? No, choď. Poďme na taký zapamatovák, tam dvojka, vieš čo myslím. Číselný? Tam je tam dvojka. Dobre. Tak na druhej pozícii. Dobre, 4, zapamätaj si. Štvorka. Tlač stené tlačítko, aké si stlačil vo fázi 1. Mám, trojka. Na tej istej. Dvojka je tam, sorry. Dvojka, stlač stlačítko, ako si stlačil vo fázi 1. Ale... To istý som tlačítko stlačil. Vybuchol si? Mám dva strajky. Dobre? Sireta, trojku tam mám, Ježiši Kristi, ty si... Dneska... Tlačítko v tretej pozícii. Štvorka. Je tam jednotka. Stlač tlačítko opačnej pozícii 4, čiže štvorku stlač. Dobre. Jednotka. Stlač tlačítko, ako si stlačil vo fázi 2. Super. Tak, prvý fail. Ježiši Kris. Počkaj, ja si zoberiem na morzeovku taký papierik a budem si tam písať čísla, či slova... Jak to mám hovoriť tú morzeovku? Prvýkrát som... Hovor mi tie, keď bude strašne dlhá pauza, hej? No však áno, ale mám hovoriť bodka dlhá medzera a takto? Hej, no hovor, bodka dlhá, napríklad keď bude je iba jedenkrát, tak bodka dlhšie, tak dlhá. Áno, viem. Keď bude pauza, tak pauza, hej? Dobre, dúfam, že tá nebude zase morzeovka. No ale už potom v ťažších... A tie drôty, to čo malo byť? Tom čo? To bola celá zlá bomba. Dobre, máme tu tlačítko detonate. Oh god. Detonate? Áno, červené. Pokud je na bombe viac ako jedna baterka. Jedna, 4 sú tu. Tak odpal, stlač a pustí.
Dobre, mám. Ďalšie je pamatovať číselný. Trojka tam. Trojka na tretej pozícii. Dobre, jedna na tretej, jednotka na tretej. Tri tam je. Trojka, stlač tlačítko v pozícii 1. Bohatstvo, vadný budík. Ešte raz. Stlač tlačítko v pozícii 1. Dobre, mám. 4. Stlač tlačítko, či štvorku stlač. Dobre. 3. 4. Štvorka, stlač tlačítko, tlačítko to isté, ako si stlačil vo fáze 2. Čo som stlačil v fáze 2? Štvorku. Ale na ktorej pozícii? Počkaj, teraz neviem. Na tretej? No, super. Je tam 3. To si musíš ty zapamätať, tlačítko v tretej pozícii. Ježiši Kriste, raz za 3. Tri tam je, chápem, mám. Ďalšia trojka? Áno. Stlač tlačítko v pozícii 1. 3, 4 tam je. Stlač... 2, prepáč, dvojka, ale... Ja aj stlač tlačítko, aké si stlač vo fázi 1, to isté. Mám. Mám, je tam 4. Fáza 4, hej? Áno, 4, fáza 4. Stlač, to isté tlačítko, ako si vo fázi 2 stlačil. Počkať, jak? Ježiš, to bolo to druhé tlačítko, mám za strajky, bože moj, ja si to nezapamätám. Dobre, dvojka tam je. Tlačítko v druhej pozícii. Ježiš, ja som dneska úplne mimo. Jedna. Štvorku stlač. Dva. Stlačítko vo fázi 1, aký si stlačil. Mám. Jedna. Stlačítko, ako si vo fázi 1 stlačil. Čak som stlačil, ja to nechápem. Nevadí, to už ťažšie a ťažšie bude. Hej, ja mňa všetko si ešte vyhnúť. Naozaj. Ja som to stlačil. Nechápem. Nekedy sa to bugne. Ale však bolo to, to a to tretia fáza to bolo tlačítko, na ktoré som stlačil v prvých, nie? No. A to isté som potom stlačil tiež. Ladné to je, čo ti poviem. Máš tam také... také dráty, čo si tam ešte nikdy nemal? Nie, mal som tam taký zelenú... túto. Takú zelenú obrazovku s písmenami. Jaj, to viem čo je. To je ľahké, ale Vennyho diagramy budú ťažké. Hej, ale... keď som stlačil to isté tlačítko, ako si mi hovoril v tej tretej fázi. A v tretej fázi si hovoril, že to je z prvej fázy. Tak som stlačil to isté. No. Nespravil si ty chybu náhodou? Nie, teda ja píšem, čítam ako to tam je napísané. Super. Dakedy ti... Sme dvakrát vybuchli, však prečo ne? Leska to bude asi o dvoch alebo o troch bombách. Modrá, zelená, zelená, modrá. Modrá, zelená, zelená, modrá svieti? Áno. Tak zelená, modrá, modrá, zelená. Vybuchol som, ja to nechápem. Ja som vybuchol... Šlak, ale čo? Ja som ale stlačil zelený... Stlač tlačítko, stejné tlačítko, ako si stlačil v fázi 1. Aj tak zle. Čo? Fáza 4, jednotka. Stlač stejné tlačítko... Ja som bol v fázi 5. Ty si, ja som... Prepína nám už z tejto bomby. Vieš čo, poďme najprv na tie ťažké veci. Nechajme si ľahké na koniec. Nice, máme tu a posledný má byť Morzeovka. To prdele. No. Takže. Počkám. Počkaj, musím... Tu pauzu si počkaj, strašne dlho. Áno. Čakám, Ježiši Kriste. Dobre, mám.
počúvaj. Bodka, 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 bod, dlhé, tri bodky dlhé, mezera dlhé, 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 ježiši Kriste. Tri bodky dlhé, hej? Áno, tri bodky dlhé. Dva, tri bodky dlhé? Áno, počkaj, som sa strátil potom. No, to je S-ko, tri bodky dlhé je S-ko. Dobre, oznova. Takže, bodka, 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 dlhé, medzera. Počkaj, bodka, medzera, dlhé, medzera, počkaj, dlhé, bodka, bodka, dlhé, bodka, dlhé. Čo? Ja neviem. Koľko je S, to prvé, čo si hovoril? S hovorí? Je tri bodky len. Bodka, bodka, bodka je S. Bodka, dlhé, bodka, bodka, počkaj, dlhé, bodka, dlhé. Dlhé, čo? Bodka, dlhé? Áno. Dlhé bodka... Čo? Ježiš, tá morzelka mňa asi šibí. Ježiš. Bodka, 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 dlhé, medzera. Bodka, medzera, dlhé, bodka, bodka... Počkaj, skús dať 3, 5, 8, 2. 3, 5, 8, 2. No. Le. Ja neviem sa v tej morzelke vysomáriť. Prvé bolo bodka, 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 bodka. Skús ešte jedno. To bolo tretie, čo som hovoril to písmeno, medzi tým bola bodka jedna. Iba jedna, ale ja... Čiže S-ko, bodka, bodka, čo? E, poč, ale tu mi vychádza z T-a, 5... Hovor, 20 sekúnd! 3, 5, 8, 2. Niečo iné, skús, prosím. Niečo iné, skúsme niečo iné. 3, 5, 4, 2. Zle! Ešte jedno! Ježiši Kriste! Dobre. Super. Vybuchalo som. Ja neviem, tu morzeo... A čo som hovoril blbo? Čo? Ja som sa snažil, ale to bolo hrozne rýchle. Poďme na ňu. Budem si to písať, aby som nezabudol, alebo sme startovali. Nestihol som, super. Musím čakať teraz. Takže. Bodka, bodka, bodka. Tri bodka. Dlhé. Bodka, bodka, bodka. Bodka, bodka. A dlhé, sú len 4 bodka, bodky bodka, maximálne. Dlhé. Počkaj, ja si to píšem. Takže bodka, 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 medzera, bodka, dlhé, medzera. Počkaj. Bodka, bodka, počkaj. Bodka, medzera. Takže prvé boli 4 bodky. Ďalšie bolo aké? Bodka dlhá. Počkať, bodka, no to je A. Ďalšie. 3 bodky. Počkaj, 3 bodky, no to je S. Potom 2 bodky. No to je I a ďalšie. Potom dlhé, bodka dlhé. Dlhé... Počkaj... Aha, to je K. Tak čo to je? Počkaj, kde je H? H? What the fuck? H a... Dead. Alebo niečo také dlhá a to... Toto žiadne také není. Čo? Ešte raz. A tu iba... Bodka, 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 bod... Bodka dlhé. Bodka, bodka, bod... Takže, aha! Dlhé, bodka, dlhé. Počkaj. Bodka... Dlhé, bodka, dlhé. Skús dať ja 3, 5, 1, 5, 3, 5, 1, 5. Ja ti to poviem presne. Bodka, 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 dlhé, bodka, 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 dlhé, bodka, dlhé, bodka, dlhé, bodka, dlhé. Čo? Koľko si hovoril? Skús 3, 5, 1, 5. 3, 5, 1, 5? Zlé. Toto je taká morzok, ja... Povedzte mi, že tie... Že... Ja mám presne napísané, počúvaj, bodka, bodka, bodka. To je S. Bodka dlhé. To je A. Bodka, bodka. To je I. Bodka, bodka ešte raz. Bodka, bodka, to je I. Potom dlhé, bodka, dlhé. Dlhé, bodka, kde to je? To je K. Potom je bodka. T-E. A dlhé bodka dlhé. Dlhé bodka... To isté. To je K zase, ale to je S... Alebo sú to 4 bodky, neviem, či je to 2, 2 alebo 4. To ja, mne to nič nevychádza z týchto.
Ježiš, máme 2 minúty! A to je také vadné proste, kde žije ten Mojzeš, jak sa volal ten... Tak, zapome ďalej, toto nestíhame ani náhodou. No. Modré, hold. Hold modré. Nič, drž. Červené. Keď bude jednotka na akékoľvek pozícii? Potom je to... Ježiš, prvý výskyt modrej na B. Prvý výskyt modrej na B, dobre, môžeš. A prvý výskyt čierne na B. Prvý výskyt čierne, môžeš. Druhý výskyt modrej. Koľký? Druhý. Na A alebo C. Či tam je na spojené s Ačkom alebo s Cčkom. Ja skúsim ešte tú morzovku tipnúť. Dobre, zle ešte. Mám 40 sekúnd, zase nestíham. To je vanné proste morzovka. Vybuchol som znova. Ale ja som doma presne napísaný, ja som ti neklamal. Slova mi vyšli. S, A, I, I, K, E, K. A také tam nič není? Jak to budem mať komentár? Viete, ja už točím, ja prisahám, ja točím už. 14 minút a ešte jednu bombu som nespravil. To je zlé, chlapče. Ja som dneska úplne mimo. No. Dobre, inú bombu ideme, lebo na to nemám nervy. Ty kokos, tak no začína to byť ťažšie. Oh god. No, poďme. Dobre, máme tu také jedna, takže čierna na Ačko a modrá na Bčko. Jaj no, tak mi hovor. Čierna na Ačko. Ale farbu aj. Čierna na Ačko. Áno. Dvojka na Bčko, modrá na Bčko, tak. Ale si musíš hovoriť, hovor, prvý výskyt čiernej a tak, sme s Tamtixom hovorili vtedy. Takže druhý výskyt modrej B. Ale modrú si ma iba prvýkrát. Čo? Hovor, keď buď iba podľa toho, že a koľko tam máš tých modrých. Keď máš prvýkrát modrú, hovor prvý výskyt modrej, keď tam máš... Ja mám čiernu, som prestrihol a modrú mám rovno pod tým. No tak Bčko, ak tam má, ak je spojená s Bčkom, tak... Áno, na Bčko. Tak striha, ak je s Bčkom spojená. Dobre. Je tu modrá na Ačko. Čiže druhý výskyt modrej, hej? Čiže na A, čiže druhý výskyt, áno, chápem už. No, červená na Cčko, druhý výskyt. Druhý výskyt červenej? Bčko. Prvý. Ja, Cčko. Na Cčko, áno. Na Cčko, áno. No veď áno. A tretí výskyt modrej na Ačko. Tretí výskyt modrej to nie, to je na Bčko, čiže... Zdaj dole. Dobre, prvý, počkať, dobre, druhý whisky čiernej na Ačko. Na druhý whisky čiernej na A, áno. Druhý whisky červené na B. Na A, sorry, na A. Nie. A štvrtý whisky modrej na B. Štvrtý whisky modrej na B, nie. Dobre. A tretí whisky čiernej na A. Na B? Na A. Nie. Dobre, mám. Dobre. Potom sú tu drôty a Windows. Dobre, obyčajné drôty? Áno. Dobre, koľko? 3. Nie sú tam prítomné červené? Ne. Čiže nie sú tam červené, hej? Ne. Tak druhý drát. Dobre, a Windows, zbliká zelená. A máme strike? Nie. Obsahuje samohlásku? Samohlásku... Áno, 2. A bliká... Aká? Čo, bliká zelená. Tuším. Takže žltú stlač. Dobre, je to zelená, červená. Zelená, modrá. Žltá, modrá. Zelená, červená, červená. Žltá, modrá, modrá. Zelená, červená, červená, zelená. Žltá, modrá, modrá, žltá. Zelená, červená, červená, zelená, červená. Žltá, modrá, modrá, žltá, modrá. No, konečne. Máme to? Áno. Nice.
Po štvrť hodine, čo sme mali v defuse asi 4 bomby, sme poprvýkrát v defuse aspoň jednu. Stlačil, štvorka tam je. Stlač tlačítko v pozícii 4. Ja si nemyslím sranu, ma to seriú, ma to už. Fáza 2, dvojka. Fáza 2, dvojka. Stlač stejné tlačítko, jaké si stisknul ve fázi 1. Mám. Jednotka. Stlač stejné tlačítko, jaké si stisknul ve fázi 2. To si robím srandu. Jednotka na štvorky, jednotka na pozícii 4, teraz som stlačil dvojku na pozícii 4 a vybuchol som. Dneska iba jednu bombu sme dali. Vieš čo, mi na dnešný diel stačí. Áno, to. Bože môj. To má pol hodinu, nie? Pol hodinu sme natáčali, tíba. Áno? Asi hej, lebo predposlednú bombu budeme 3 hodiny, ak nie viacej. Nie je zle. Normálne, ja neviem, či ma tento diel vydá. No vydaj ho radšej. Že to dopadlo. To dopadlo. My sme asi 7 krát vybuchli v tom, čo my sme obidva nestýli mimo. To nevadí, že ho videa napíš mi, že Rage tam napíš do názvu. Dúfam, že sa teda dnešné video páčilo. Do komentu poprosím pray for Dragoneska and Tomčo. Všetko vybuchlo, vybuchlo to je atomová bomba. Toľko bomb to vybuchlo. Dneska. Ja dneska som nejak mimo, ja neviem. No. Tomčo povie na prvej pozícii, tak stlačí na prvej a potom, že nie na druhej. A ja vybuchnem. No dobré, tak dúfam, že sa teda dnešný diel páčil, on si tu nie trošku dlhší bol. Ja sa to snažím postrihať do takej 20 minút, uvidíme. A len troška dlhý, len troška. A skúsime popracovať na skilloch, že tom čo. A teda dúfam, že sa vám páči, že sa uvidíme ďalšieho dielu, alebo streamu, alebo nejakého videáckého dešu. Zatiaľ čau. Čus. Čau. Bye bye. Hello. Ja tu morzeoku zabijem. Ja vysvetlím jak debil. Ja vysvetlím jak debil, alebo čo? Čo? Či vysvetlím jak debil? Nie. Ale proste... Tak si potom like hľadaš jak debil.